Futbalisti MFK Dynamo Dolný Kubín majú za sebou turbulentnú sezónu. Naše futbalové Ačko spočiatku opustilo množstvo kľúčových hráčov a klubu nevyšiel ani vstup do jesennej časti sezóny. V druhej polovici sa však pozbieral a v tabuľke 4. ligy skupiny Sever napokon obsadil konečnú 8. priečku. Ja som najviac spokojný s tým, pretože po tých problémoch, ktoré sme mali v úvode ročníka, kde nám odišlo 10 hráčov s tým finančným rozpočtom, ten vstup bol veľmi zlý. Prehrali sme 5 zápasov. Tá jeseň, myslím si, že bola takým trošku odrazovým mostíkom. Získali sme 17 bodov a na jar sme získali 26 a ten zlepšený herný prejav a hlavne výsledkovi sa podpísalo to, že sme skončili na výbornom 8. mieste. A poviem tak, že vzhľadom na to všetko, čo sa udialo, je to pre mňa také malé víťazstvo. Ten začiatok bol ťažký. Počul som tu jeden taký moment od jedného pána, že budeme mať po jeseni 2 body, hej. Chvála Bohu, sme ich mali 17, nejako sme sa nakopli. A taký moment, čo by som vyzdvihol, no to zmrtvých stane po tých 5 kolách, keď sme boli fakt na nule na kolenách. Potom sme sa chytili doma so Staškovom. Zimnú prípravu sme urobili, veľa zápasov a ja si myslím, že tá jar bola výborná. Prehrali sme len 3 zápasy, takže pre týmito chlapcami aj ľuďmi, čo tu ostali v tých ťažkých podmienkach, klobúk dole. V 30 zápasoch naši futbalisti 12-krát vyhrali, 11-krát prehrali a remizovali 7-krát. Dokopy sa im tak v konkurencii 16 tímov podarilo získať 43 bodov. Hlavným momentom bola, myslím, že súdržnosť partie, pretože tá partia vládla aj mimo ihriska. A v tom ihrisku aj v tých trošku kritických situáciách sme sa dokázali zomknúť, pretože aj tá hra nie vždy bola ideálna okolo haudiaca, ale myslím, že tou tývovosťou, súdržnosťou sme dokázali tie ťažké jednotlivé zápasy zvládnuť a nakoniec môžeme byť spokojní s tým umiestnením. Tá tímová práca bola výborná a taký vodca klasický Ivan Trabalík, hej. Bol otec tej kabiny, dirigoval to, skúsený brankár, podľa mňa stále ešte jeden z najlepších v líge. No a tá os, klasika, Edo Bugaň, Bojan Trojanovič. Prišli Válekovci z Veselého, myslím si, že pomohli. Takže asi toľko. Peťo Bača mladý sa chytil. Hej, je o neho veľký záujem, čo nás teší. No a chlapci z dorastu, čo prišli, myslím si, že rastú, majú veľkú perspektívu. Muži si zahrajú v 4. lige skupiny Sever aj ďalšiu sezónu. Aktuálne sa kreuje tým, ktorého cieľom je dostať sa do prvej osmičky. Dala sa prihláška, tak verím tomu, že bude futbal pokračovať. Pred rokom takisto nik neavizoval nejaký odchod z kádra, nik a potom naraz v priebehu prípravy odišlo veľa hráčov. Ten začiatok by som tu už taký zažiť nechcel, že 5 kvôla 0, ale tak prvá osmička, už nie osmička, ale prvá osmička. Myslím si, že už to tak dokopy dáme, ak to ostane pokope, že sa vyhneme boju o záchranu. Je to nepríjemné. Bol by som rád, aby toto pokračovalo a na tú storočnicu sme ostali pokope. Najväčšou pýchou klubu sú momentálne dorastenci, ktorí minulý rok vyhrali 4. ligu a v tejto sezóne jednoznačne zvíťazili aj v 3. V Dolnom Kubíne sa tak bude hrať 2. dorastenecká liga. Futbalisti do nej postúpili po 19 rokoch. Som rád, že sa postúpilo už druhý rok po sebe a som v podstate šťastný, že sme to vyhrali a že sme mali taký dobrý kolektív. Dobrý tréner, makali sme na sebe, chalani tiež tvrdo pracovali na sebe a tak, no, neflakalo sa to. Za tým úspechom sa skrýva takisto kopec tvrdej a ťažkej a namáhavej roboty. Pomáhali takisto aj amústvu, pretože bez ich pomoci by sme nedokázali ani odohrať niektoré majstrovské zápasy. Mali pomerne toho dosť, pretože boli vyťažení, ale myslím si, že tou správnou minutážou a tým dávkovaním som to vedel tak ustriehnúť, aby to bolo na prospech obidvoch strán a nakoniec som nesmierne rád, že ten dorastenecký klub bude účinkovať v druhej lige. Dorastenci vyhrali až 20 z 26 zápasov, remizovali 4-krát a na konte im svietia len 2 prehry. V konkurencii 14 tímov sa im tak podarilo získať až 64 bodov. Jakub Sučák, ten bol branca, aj Samuel Hrubec, dobrý brankár, dostal iba 8 gólov. V podstate všetci chalani tvrdo makali a všetci boli odvedli dobrú robotu. Tie posledné 3 kola, čo boli Ludrová doma a Rosina a Bela. To boli tie 3 najťažšie zápasy. On je to ideálne, aby boli tí nielen kvalitní futbalisti, ale aj charakterovo hodní tí hráči, aby tie kolieska do seba zapadli a si myslím, že takisto tým vystupovaním nielen na hrisku aj mimo ukázali taký silný charakter, ukázali tú vôľu.
Podmienkou pre vstup do druhej ligy je vytvorenie tímu mladšieho dorastu. Klub preto rokuje aj s okolitými dedinami. Priorita sa však kladie na staršie dorastenecké mužstvo. Z tohto dorastu starší odchádzajú iba traja hráči, čiže tam v staršom doraste nie je problém. Verím tomu, že to zvládneme a myslím si, že to bude na prospech nielen Dolného Kubína, ale aj celej Oravy. Ja teraz už končím ako dorastenec a no chalanom budem držať palce, aby dúfam, že tiež postúpia a rok, aby sa tu mohla hrať tiež prvá liga. No. Chalani majú na to, oni sú šikovní a keď budú ešte na sebe dlho robiť, tak sa dostanú ďalej. Myslím si, že ten futbalový fanúšik v Dolnom Kubíne si zaslúži. Nakoniec poviem, tak je tu krásne, pekné, príjemné prostredie, ale nežičlivé. Na Dolnokubínskom trávniku sa tak čoskoro predstavia lákaví súperi z Banskej Bystrice, Zvolená, Liptovského Mikuláša či Námestova.